Však ja sebe na večer v kraji rád.
widzę do brucha, ale i do ducha. A stara boż do kożucha. A čo vre, a keď sme ešte na Teo Jana šťastlivo postritali, gazdok sme dobre odkontentovali, dá nám nezaškodzi kus krátok chvíli. No hej, dobre dohovára, však sme jednej kresťanskej víry, ale že by si nepovedzel, že nič som štíri, no tak tu máš, do dzeky, do natúry. Primaj kapeľucha. No, a i z našej butyli. Trymaj kapelucha, ale niech się ci nie rozblucha, niech się ci nie wieje poza ucha. Jedulej, a na dobry żyr, smaczny sir, na użyteczną paszu, niech stróćka na ikrę dobre strinka, i tebe, i tebe. No a pożegnanie od Boha nie jeszcze z nami podaj. Daj, daj przewielki, Panie Boże, staj. Daj. Ale Bula, wieżna ogniowa. No, Panie, gadę byście grać. Obebi się mi zjeżdżili, jak mówię, bo ty, ale... Wieżna ogniowa to ta palienka baczowa, ty. No. Ale Bartolę się dobry mają, kiedy wówce mlika dają. Cira wielu popredają, mają prędzy rzęcicy, a ku temu szarkanicy. Nieniče mi ne bači, že by vám připiskli za ně, že by vás baranila rovno.
Ми вас не псіть. Даже нам тут юнці, паляньку біля балі. Покудем їх. Окей. Признайте, що хто був той генераль на паляньку? А хто присяде? На другий раз у себе, а договори, а навіки. А се затрацуємо ось ці здик, ну не бачу. Як би то було на Кошарова без ось цього здик? Ну не? Затрацуємо. Ти ось ці здик є тяжкі, прибачу старого. Мам його зогладі, не йду на нього. Так ми не знаємо, не знаємо. Не знаємо, не знаємо. Це не знається, це не знається. Старий може, але младий мусить. Твоє младі, як і не, та ще примусить. Так. Лакулю. Ну, рушай на овчий дик. А ви остатні давайте позор. Прибігнемо і довалі. Добре. Але скалою забила. Але як ти не змінився?
to tak. A jak to zajdan? A to ten konjak z Pečovske pred njima mi kačuje, jak da ti kakaj. Pačovevi srci i Pačovevi srci, ti se moju lučku, a i odavečku, i vi pašni, vi pašni. To veseć ja tebe, to veseć ja tebe, nie była to loćka, ani roda beczka, bulolec, bulolec. Hej, Pačove, popredali sira, a ja zaś konie, no to się połudzimy. Tak. Hej, dziwaj. Hej, na nam nic, a nam nic. Tebe, Hanciuzi, tebe, ale same pierwsze sebe musi ze mną zawirgać. Hej, skupili na kupili, popredali. A z nami by se teraz povirgat, nie chceli? Tady hej, už jim nám virgáne chybí a doma drobné ceci, prašata ocická, kravy dojné. Nie zahvarajce, nie zahvarajce, nie mukašce, co ste na tým jurmáku nakupili, co má se v to tých zajdol? No. Tak my tu svoju nemáme, a co? Šuaj čemu pripatra, gloma čarne oči.
Pravieli. Teraz ešte parte všíri v tujče. Parta moja, parta, zelený viniec, už je to bieče, vce ostatný koniec. Stračila jem parte, nimo zemiom náš, násel mi jom družba, nechce mi jom dáš. Parta moja, ide nas daleke drugi, od pani Lode, nastavajoncej gazdeni tego učtivego budinku. Iše vos petoma, sinom dovolite vstompić do vasego učtivego budinku, zememe ten zacne dar, ktore te roznesema, odevzdali temu, kemu pači. Keď je tak, nie vše podobo dalej do budinku, radime temu, keď nam davno přinese, da co dobre. Ďakujeme. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky. Amen. Pon Mlode, pani Mlodo, če dala pozdroviť i poseloči vinec cistote. I rucho svojej nevinnosti, ktoré sobie pre tebe uchovala a z budišejšieho dňa. Učtivo Matko Veselno, petom vos pekne, uhovojte toto rucho na čestné miesto. Dobře, tadaj pečo. Ďakujem vám za to, te dary, ale jo chcem zivom ratoveš. Teše nestaroj, meči mlodom přivedem aj si džiš, ale musí zveckať. Tak, vidíš, jo, čiko. Sa
po ňom. I veš se te dary. Učtivé veselníci, tu přítomné mladé pun, no zpěto zebe myšli odevznať dare jeho nastavenujúci pani mladé. Všetko aj s vešpievem, poďme te dare odevznať. Tak to my ideme od pana Vodego, nese má dobrou novinu pre mladou, všetko nos púšte, že by sme mohli ten dar, ktorý jej posielo, odeznať. Keď je tak, nevšie vám podobo ďalej. Pochválený buď, Pane Ježiš Kristus. Pani mladou, on mladé će dlhšiu mne pozdraviť a za to, že zachovala rucho svojej nevinnosti pre nego do dňa dišajsego, on či posielo korone manželskou, reč kroľovala v jeho srdcu aj v jeho budinku. Tu či posielo aj bote, reč krocala po jeho boku po celé roky. Dievčenka, ideš sa rozlomciť. Hej, byla seš dievčenka, byla seš para. Ste ma piežinami. Lode ceku. A vy še tu bavíče. No. Maruša šerif tu je. Maruša šerif tu je. A matka jejho tu je. A matka jejho tu je. Gotuje jej piežine. Asi nikého nie je dávod co. Tak, ako jesti durkojma, mocne špivojma. Tak, vyskúšaj. Ale tak požodne. Púšte zeno, spúšte bobo. Co nowego, no mieszajcie z
Ze z takim krzykiem do naszego uczciwego budynku idziecie. Lemno spuśćcie dalej, a my wam wszystko wyświetlimy. Po młode, no z pytą zimom ratole, a my mu ją teraz wiedzimy. Tak, nie się podoba dalej do budynku. Pochwaleny będzie Jezus Chrystus. Dziękujemy. Wiedzimy ci, pani młodą. Wiedzimy ci ten zacny dar, na który żeś tak długo czekał. A wywiedź si go do swojego budynku. Uczciwą matko weselną, uczciwy ojciec. Przywiedlimy pani młodą. Przeto was pięknie pytą. Przyjmijcie ją za swoją, ale nie jak za sługę, ale jak za sebe równą gazdynię. Wygrali te od każucha, wygrali, wygrali, że oni to szumne dziewce dostali, dostali. Esti sobie od Roberta poradzą, poradzą, że oni to szumne dziewce nie dadzą, nie dadzą. Aj spieszy nami. Estynie. Drogie weselnicy, kozdo sławność ma swój zacątek, ale i swoje ukoncenie. A nasa dzisiejsza sławność się kończy korunowaniem, cepieniem. Przeto pytam wszystkie baby, drustki, czesnomatki, żeby lapieli przyprawę ku cepieniu. Ale muzykanci, grojczaną ku temu. Ej, tu na dzieko duszy i bojki do żywienia. Brawa,
Oh, yeah.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Jeśli może jedną będziemy społecznie zaspiewać. Thank you.
Skončil. Gaďurikovia, dobrý večer vám poviem. Konečne už slunko pošlo preč. Taká horúčava, čo nemôžeme bandúrky dlúbať do zeme, Bože, no chcela majú, hej. A telo nasadené, ja tak minulejšie modlila, Bože, daj dýže, že by kusa okropilo, že by som šo oplúkala. No prišla taká burka, nezalo všetké bandúrky z poľa Gaďovi rovno do mojej chyži, hej. Všetké som mala do obývačky, príde šandar útori a ranko. Zbuli se kradu z nepam, policaj. Privalová vlna mi ich prihnala, hej. Privalová vlna. Tako je došla panička zo sociálky, že by jej bolo dobre bebe ráno, že teraz raňajkovala. Útori ideme si spýtať, keď taká bola voda. Soci elektrika zobrala, tá píšte, dik. Ľadničku, mikrovunku, počítať DVDčko, hifi, veži, vyslávať. Útori, čekaj, krasavico. Všetko diktuješ, ale ty nikda nemala ku tému elektriku. Napíšte elektriku, voda stáhla. Dobre, že ste povedali, moj odlaté, bo by som bola za ty fotíš, chlapče, či se bavíš? Takovou pitu nemôžeš našteľovať do svojho objektívu, co? A jakožka ťa pokrutilo, tak čo, môj zlatý, vabíš ma? Ja vše zobliečem, také branisko si nevidel, chlapče, hej. Fúr je zavreté, bo po chlopi kradneme. Si slobodný, či si čakáte? Či machnul ruku, jak pán Búh nad nami, tak čo, môj zlatý? Slobodný? Nemá persínu, len hodinka šemu blízka, hej. Šumný si chrumko, ja som vdova. Ak by si zabludil, paj, nekrúz hlavu. Na Gaďovku chytíš problémy, na mne bagule, zete, pečko, žltačka, anglicko, osýpky, neváhaj, môj zlatý. Ešte aj si vybavím, že by si bol na ZTPS, dobre, chrumko. A ešte raz usme, ja budem tehotná, naozaj, hej. Veľmi pekný. A jak sa, Viceroy name, Viceroy name. Jak? Ambrose, very nice, ty nie si zo Slovenska, nie? Tak chodíš nepravidelne, tak asi nie si, hej, už som ťa okradla. Či ešte nie, ešte len dneska. Môžeš prísť do mňa, dvere pre teba mám otvorené, bo dvere nemám, môj zlatý, takže si vítaný kedykoľvek. Čo ja še teraz vadila, no povedzte, prišla pani zo zveu cečky mne povedať, že ja čierna ikebana robím čierne stavby. U ten pani, keľo šliny som mala, teľo som na ňu rucila, ja čierne stavby robím. To si šo ošalela do rana, ty neznáš Bibliu. Pán Boh keď stvoril svet, co povedal? Chodte na zem, podmaňte sebe ju, nepovedal ísť na katastrálny úrad, moja zlata, hej. Na potom povedal, ploďte sa, množte sa, bo Gaďovia nebudú vládať, aj toho, čo dotrimujeme. Raz bude taká doba, že prídete na obecný úrad a ja vás budem vybavovať, bo už nebude Gaďov, už len budeme my. Naozaj, keby še dalo aj trikrát do roka, by som rodila, len takú pravú mal, že nemám. Co, Lazoričku, ide cipla nohu šľa? Dneska si sám doma, cítim to. Všetké išli, hej, chrumko. Prídem ku tebe, máš ceplú vodu, môžem vše splúkať. Aj prespať môžem u teba.
S Radom? Nie, po Rado Cichy. Tam by som še sama povadzila pri nemu, ne? On taký jak Diazepa, naozaj veľmi ukľudňujúci. Kvôli nemu by som do klaštora stúpila, hej. Ale pri tebe nie, Chrumko, tu by som še nabehala, chlapče, nabehala. Ja neboj še nič, môj zlatý. Paj tu, za mnou nebudeš, ja nie som žiarlivá. Dneska prídem, zajtra idem a idem čau, pa. Ja nie som taká na vzťahy, ja vzťahy nemám rada. Ja mám rada voľnobe, chápeš to, nie, Chrumko? Však aj teraz, dcera, co rodila na tesársky resta, som sa tak radovala. Hovoríme, pán doktor, takto še narodilo, co narodilo. Však máte dvojičky, nehutar, pán primár. Jedno sebe zabaľ pozornosť pod nikom, môj zlatý. Však telo deti mám, čo na smeny musíme spať. Aj teraz zo švekru som še zvadila, že by ju Gagarin pomiloval, že teraz do vzduchu líta. Ucekala som do sušetov, sušeto, dajte še z vedri vody, tá náco a raňko. Však máte studňu, však studňu mám, le švekra to nespadla hlava terči, treba ju zaňať, naozaj. Zo švekru musíte nakladať jazo z kvietinku, narezať, zviazať za ruci z ju do vody, moja zlata, hej, že by ju odnieslo do Dunaja. Ste to ladení, chlapci? Takže toto je verbum. Celi ste vo verbunku všetci, ste krásni, pekní, krásne a ty si Lazorik, ja tu Lazorik. Neviem čítať, ale mi preložili, kazali prečítaj, co napísané, ja mám tretí stupeň ohrozenia. Ale naozaj, ty si jeho fajta, nie bul, tak. Ty si bul a jeho fajta, ty si bol, buď. Si, si tak, vidíš, ak sa, si jeho rodina a krásne to, že zachovávala všetko, čo to dzedo bul či pradzedo? Dzedo brat. Co? Dzedov brat. To nechápem. Čím je dostal teraz? My sa bereme brat a sestra, ale dzedov brat to som v živote nebola. To sa dá daja skombinovať, to nechápem. Vysvetliš mi to? Bože, aj som sa rozpalila kvôli tebe. Dzedov brat, dobre, môže buď aj tak, chlapče. Na toto je tvoja celá zostáva. Radku, ty še nešmej. Bo s tebou, čo som prežila, ta nie je do dneska, si pamätáš na mňa? Viesol ma do Pečovskej a povedal mi, zo mnou zažiješ pikantný sex a znáce, co zrobil, rúcil me do pokrývy, môj zlatý, hej. Toto, čo nosím, bude tvoj malý Pokémon, nie? Bože, nič nechce robiť, len struny šuľa. Bude po tebe, môj zlatý. Takže verbum, a dneska máte aj hosti zo Zem spieva. Martinka Ťasková, aj so manželí Ťaskom, i vy, hej, co? Dobre, výborné. Ja, že mi kývaš, ja nechápala sa, bo sa mi odrážaš do okuliarov. Takže ona noza Martinka je krásne žienia, niešne, krásne, ale hore Hronský zbev je krásny, to nehoti, kto zaspieva. Ale ona už sa tu vydovovala do nás, do východňar, ja je bola na vešeliu, taká som bola jak bomba. Zloci, ale tam na hore Hronské, tam sme boli, bo nás volajú Černé mandolinky, a keď ideme do hory, taliko žrúti, môj chlapi, tam som bola tam. Takže ona vás dneska zaspieva, ale nechceme, aby ste sedeli jak na pohrebe. Bavte sa, skačte, zrobte bungee jumping, lebo keď vy nebudete dávať pozor na veci, ja sa o ne postaram, nebojte sa. Ale naozaj chceme, aby to bolo nádherné, takže verbum bude doprovádzať skvelých spevákov. Naozaj i Mati, ideš Maťka na stenu, či ti hrajú najprv? Najprv ti hrajú, jaká maľučka, ale chlopa má jak húra, ha? Ty keby šime Viktorku Čapnú, tá som naozaj disco guľa, naozaj. Takže spievame všetci, bo keď nezavreme tu arzenela, pušim ceci a koniec vám, hej.